Úlohou nášho tímu je venovať sa monitoringu ilegálnych drog a liečiv, ktoré sa nachádzajú v odpadových vodách a tá čistiareň si s nimi nedokáže častokrát poradiť, pretože tá technológia samotného čistenia je stará už vyše 100 rokov a tieto látky sa vo vodách objavujú najmä v posledné 10 ročia. V rámci nášho výskumného tímu sa zaoberáme overovaním niekoľkých metód čistenia, respektíve odstraňovania mikropolutantov z odpadových vôd, ale aj dezinfekciou odpadových vôd. Sú to metódy od využitia vodných rastlín priamo v koreňových čistiarniach odpadových vôd cez chemické postupy a veľmi efektívne sa javí využitie železanov, ktoré sa dostáva do popredia v posledných rokoch vďaka ich výnimočným oxidačným vlastnostiam. Tieto materiály sú schopné v podstate zlikvidovať biologické znečistenie, čo sú vlastne mikroorganizmy so zreteľom na rezistentné baktérie. Taktiež sú schopné degradovať liečivá a drogy, ich zbytky. Aktuálne hľadáme možnosti uskladnenia alebo zapustrenia týchto materiálov. V podstate na 3D tlačiarni vyvíjame obal, ktorý sa pri kontakte so železanmi nerozloží. Ďalšou technológiou, ktorá nám umožňuje čistiť odpadové vody a odstraňovať tieto typy rôznych mikropolutantov, akými sú liečivá, hormonálne prípravky, je využitie borom dopovaných diamantových elektród. Jedná sa o tenké vrstvy polykrystalického borom dopovaného diamantu, ktorý je deponovaný chemickou technológiou s plynom na veľké plochy. To je výhodou tejto metódy. Vďaka tomu dokážeme vyrobiť naozaj veľmi veľké elektródy a je možné aplikovať ich až do veľkých objemov. Čiže súčasné technológie, ktoré testujeme na našej univerzite, sa snažíme prispôsobiť na to, aby odstraňovali nielen liečiva z odpadových vôd, ale rovnako aj rezistentné baktérie. A ich účinnosť sa javí pomerne vysoká.